Slovné spojenie, ktoré hovorí o posvetenej arogancii alebo o svetej agresivite. Viete si dať dohromady svetu agresivitu? Prosím? Spravodlivý hnev. Aké emócie toto vo vás vyvoláva? Takže ak si zoberiete slovník a pozriete do slovníka, tak keď si nájdete výraz agresivita, agresívny, tak to znamená útočiaci, napádajúci, dobývačný, arogancia, arogantný, bezočivý, bezočivo výbojný, namyslený, spupný, nadutý. Pre nás automaticky takéto slova sú spájené s negatívnymi emóciami, aj s niečím, keď povieme o niekom, že je agresívny, aj, alebo že arogantný, tak automaticky sa nám to zlučuje so správaním, ktoré je nepriateľné pre kresťana. Aj. Jeden kresťan by nemal byť nikdy nejaký arogantný, agresívny. Ako sa dá potom zladiť toto slovné spojenie, sveta agresivita. Sveta agresivita, alebo posvetená arogancie. Ak je človek posvetený, automaticky sa vylúčuje to, že by mohol byť arogantný. Hej, ak je svetý, tak nemôže byť agresívny. Skúsme si nájsť zopár biblických textov, ktoré či nezapadajú do takéto kategórie. Evanjelium Matúšovo 12. kapitola, verš 34. Matúš 12.34. Tam je hovorené: Plemeno vreteníc, ako vy môžete vravieť dobré veci, keď ste zlí? Lebo čím je preplnené srdce, to hovoria aj ústa. Plemeno vreteníc. To nebolo najslušnejšie oslovenie, nie? Už ste mali niekomu chuť povedať, ty hadie plemeno. Už ste povedali? Takže my keď zvykneme používať nejaké hadie, zvieracie prirovnania, tak väčšinou to používame ako nadávku. Bežne v terminológii ľudskej sa používa ako nadávka. A je to terminológia, ktorou vlastne vždycky niekoho ponižujeme. Hej, ponižujeme, pokorujeme ho, prehlasujeme, keď povieme niekomu o prirovnáme, že hej, to zvieratko s zlými ušami, hej, tak tým chceme povedať, že je hlúpy, hej, že je nerozumný a podobne, alebo že je tvrdohlavý. Hej. Tým do veľkej miery my chceme uraziť človeka, ponížiť ho, odreagovať sa, hej, lebo v nás sa nakopili nejaké emócie a nevieme ich zvládnuť, tak použijeme termíny, ktorými vlastne ubližujeme druhým. Kristus toto nemienil ako nadávku. Keď im hovorí, že sú hadie plemeno, to im to nepoužil vôbec v zmysle tom, ako to my používame, že niekomu nadávame. Hej? Kristus nenadával. Keď si pozrite ešte verš 39. trebárs, ale on odpovedal a riekol im, pokolenie zlé a cudzoložné vyhľadáva znamenie, ale mu nebude dané znamenie, iba znamenie proroka Jonáša. Pokolenie zlé a cudzoložné. Mali ste chuť niekedy, aj keď viete, že ľudia žijú nemorálne, hej, mali ste chuť niekedy povedať, ty cudzoložník jeden, kolegovi svojmu v robote. Hej. Kvôli pokoju nie. Pozrite si ešte ďalej, Matúš 23, 27. Matúš 23, 27. Beda vám zákonníci a farizovia pokrytci, pretože sa podobáte hrobom obieleným vápnom, ktoré sa síce zvonku zdajú byť krásnymi, ale vnútri sú plné umročích kostí a všetké nečistoty. Toto je jeden, takto ináč tam hovorí, beda vám zákonníci a farizovia. V tej kapitole sa niekoľkokrát hovorí o tom beda. Hej, ale Pán Ježiš tu hovorí pokrytci.
Toto je jeden snáď z najčastejšie používaných výrazov, ktoré Kristus použil na opis farizeov za saduceov alebo zákonníkov. Hovorím, že sú pokrytci. Takéto výrazy sa tiež nezdajú byť veľmi zdvorilé, nie? Pre nás v našej kultúre, ako to je ťažko. Takže keby vám niekto medzi štyrmi očami povedal, že sa pokrytecky správate, hej, takto, znie to lepšie, hej, znie to lepšie, ale aj to si myslím, že by sme ako až tak ľahko neprehltli. Hej, a keby nám niekto na verejnosti povedal, ty pokrytec jeden, pred ľuďmi, v ktorých očiach chceme zachovať akú takú ľudskú dôstojnosť, tak to už by bola asi ťažko prehltnutelná pilulka, mám taký dojem. Hej. Pokrytci. Skúsme sa znovu vrátiť ešte do Evanjelia Matúšovho, do 3. kapitoly, verš 7. Tam Ján Krstiteľ zase používa to isté pomenovanie, čo sme spomínali na začiatku. Matúš 3. kapitola, verš 7. A keď videl mnoho farizeov a saduceov, že idú k jeho krstu, povedal im, vreteničie plemeno, kto vám ukázal, aby ste utiekli budúcemu hnevu? Znovu to používa výraz to vreteničie plemeno. Komu to bolo povedané? Farizeom a saduceom. Čiže skôr by sa dalo povedať takej elite národa. Jedni farizovia boli ľudia, ktorí... Vrsta farizeov vznikla, keď sa Židia vrátili z babylonského zajatia. Židia začali uvažovať tak, že do babylonského zajatia sme sa dostali preto, lebo sme neposlúchali. A teda, aby sa druhýkrát nezopakovalo to isté, aby sme nešli druhýkrát do vyhnanstva, tak treba poslúchať, treba rešpektovať, treba zachovať to, čo Pán Boh vraví. Dobre, ideme teda... Áno, ideme hľadať, čo Pán Boh hovorí a budeme poslúchať. Hej? A teda to bola vrstva ľudí, ktorá brala ukrutne vážne, čo je napísané v Biblii a chceli podľa toho žiť. Hej? Chceli podľa toho konať. Hej? Preto oni sa snažili čo najlepšie rozumieť tomu biblickému textu a povedať si, že dobre, toto treba robiť, aby sme poslúchali. Hej? A preto aj oni stanovili vlastne tie pravidlá o dodržiavaní Božieho zákona. Hej. Čiže to neboli ľudia, ktorí by boli takí nejakí, viete, akože ako Pán Boh ukradnutý. Hej. Nie, to boli ľudia, ktorým ako na veci záležalo. Hej. A bola to vlastne taká najortodoxnejšia skupina Židov, ktorá dbala na to, aby sa dodržiavali Božie veci. Saducovia boli takí liberáli. Hej. Liberáli, ktorí mali veľmi športový pohľad na vec, ale akože tiež to neboli... Takto oni to brali tak, že život je príliš zložitý, príliš veľa rozmanitých okolností, je taký, ktoré ten biblický text vyslovene nepostihuje a preto nemôžeme ako za každú cenu natiahnuť nejakú biblickú myšlienku, nejaký biblický text na niektoré okolnosti a teda tam treba nechať človeku nejakú takú voľnosť a človek musí ako hej, sám sa vedie rozhodnúť, čo je hej, tá jeho siliacká logika a súdnosť musí povedať, že čo je správne hej, a teda podľa toho sa zachovať. Hej. Ešte takto, kedy im to povedal? Kedy im to povedal? Áno? Áno, tam je hovorí, že keď sa išli krstiť. Vítali ste včera krstencov tiež tak, ako že vyhadia plemeno. No viete si predstaviť, že by ľudia sa chcú pokrstiť a kazateľ im takto rozpráva a Jožko Plachý, že by im povedal. To si viem predstaviť, že večer by hneď drnčal telefón predsedovi, že nech si vychová svojich zamestnancov. Takto, že on im hovoril hadie plemeno. Čo im vlastne tým povedal? To nebola nadávka. To nebola nadávka. Čo im vlastne on tým povedal?
Áno. Tak to iná celá tá, oni potom tam neskôr hovoria, že veď vy hovoríte, že máte otca Abraháma. On im hovorí, že nie, vy nie ste deti Abrahámove, vy ste deti satanové. Vy ste satanové deti vlastne, hej. To im vlastne veľmi priamo, veľmi otvorene a veľmi jednoznačne povedal, že do akej kategórie z hľadiska Boha títo ľudia patria. To nebola teda nadávka. Hej. Bolo to veľmi jednoznačne, ostro, jasne povedané, aby sa tí ľudia vlastne spamätali. Na druhej strane, keď som tak na tým rozmýšľal, tak som si vraval, že viete ako, takto, že keď človek chce sa pokrstiť, hej, a chce začať nový život, napriek tomu, že tá jeho minulosť bola akákoľvek, že žil akokoľvek, ale keď človek chce, a vy to viete, hej, tak to mnohokrát prídu do cirkvi ľudia, ktorých kazateľ pomerne dobre pozná, lebo tí ľudia, ktorí sa s nimi bezprostredne stýkali, hej, a sa poznajú bližšie, otvorenejšie, tak vedia aj o minulosti tých ľudí. Hej. Ale väčšina členov väčšinou ako o tých ľuďoch nejako moc nevie. Hej. Keď prídu zo sveta ľudia, tak ako veľa o nich nevedia ľudia. Hej. A pokiaľ o nich vieme, hej, a viete, že tu ľudia majú takú veľce pestrú minulosť, hej, tak... Hej. No ale dobre, v poriadku. Tí ľudia aj tak idú, chcú sa dať pokrstiť. Oni poznali Božiu pravdu, oni to uverili, prijali, chcú. A teda napriek tej minulosti jednoducho musíte tým ľuďom dať šancu, ako začať. Hej. Začať nový život. Hej. Začať, a nemôžete ich jednoducho odpísať hneď, veď akože ešte len začínajú a už im hneď poviete, akože z teba aj tak nič nebude, aj tak sa vrátiš do sveta a aj tak za chvíľu na Pána Boha sa vykašleš. Alebo nemôžete jednoducho ich takto privítať. Hej. A oni idú sa ako krstiť a teda treba to brať tak, akože, že hádam to myslia vážne. Hej. A on im hovorí, že vy ste satanovi potomkovia. Prečo si to Ján Krstiteľ alebo Kristus dovolili toto? Hej. Asi preto, že zrejme videli trošku viac do veci, ako my do veci vidíme. Hej. Ako, to bola jedna vec. A druhá vec, veľmi dôležitá, bolo to, že to vedomie zodpovednosti, že tu ide vlastne o večnosť, hej, viedlo aj Krista a Jana Krstia k tomu, že niekedy používali slovné vyjadrenia alebo spôsoby, ktoré nám sa zdajú nepriateľné. Hej. Keby my sme sa, keď sa ja takto zachoval ako kazateľ, hej, že vám tu všetkým nadám do pokrycov, tak si mi predstaviť, že predseda napriek tomu, že na dovolenke, že by mi asi ukrutne dohováral, že čo to malo znamenať. Hej, že čo som si to dovolil. Hej. My sa stretneme raz za uhorských, neviem akých dlhých, s Ivetkou sa stretnem častejšie, lebo chodí na výbory a s vami niektorým sa tiež sem tam stretnem, hej, ale bežne sa nestretávame často. Hej. Vy o mne veľa neviete, ja o vás veľa neviem, žiaľ. Hej. Sa až toľko nepoznáme. Hej. Pán Ježiš Kristus a Ján Krstiteľ zrejme videli podstatne viac pod pokrievku, hej, a preto povedali to cestou, spôsobom, alebo ktorý bol veľmi, veľmi jednoznačný a veľmi, veľmi vážny a veľmi ostrý. Hej. Nám sa to javí ako veľmi ostré. Z nášho hľadiska by sa to javilo, keby nám niekto takto povedal, by sa to javilo ako hrubá nevychovanosť. Hej. Niekoho takto osloviť a takto mu povedať. Hej. Ale pokiaľ viete, že tu ide o večný život toho človeka a že keď ten človek naozaj neurobí skutočné pokánie a sa len tak formálne nejako povrchne dá pokrstiť, hej, tak nevolili by ste aj vy nejaké také metódy a spôsoby, ktoré by boli podstatne jasnejšie tomu človeku, aby si uvedomil. Ale by ste aj tak len tak šolichali po povrchu, len aby sa náhodou vlások neskrivil. Hej. Ja si myslím, že keby sa jednalo, ak viete, že za 5 minút sa táto chalupa zosype, ja som si ráno ju bol pozrieť a tam vidím dole, že asi múry nejako sadajú, lebo obkladačky sa začínajú odúvať. Hej. Ak viete, že za 5 minút táto chalupa spadne, tak budeme tu skutom sedieť ďalej a vyprávať ako však. Hej.
Alebo by ste povedali, viete čo, to ide spadnúť, treba ísť preč, a keď ste videli, že tí ľudia ako na to moc nereagujú, tak by ste boli schopní aj pomaly ich vyhodiť odtiaľto. Pán Ježiš Kristus treba na začiatku a na konci svojej verejnej služby prišiel do chrámu a odtiaľ tých ľudí vyhnal. Hej, poprevracal im to a vyhnal ich odtiaľ. Hej, čo? Je tam hovorí, že zobral korbáč na nich. Neudrel nikoho ani raz. Neudrel, to treba povedať. Hej, ale keď si prečítate komentár, alebo to ako to sa Stravajtová popisuje, tak v podstate čo si z jeho božstva zažiarilo, že tí ľudia sa pretali odtiaľ len tak fičalo. Hej, akože, že, takto, že čítal som jeden taký postreh, jeden krotiteľ Šeliem napísal, že základný princíp je ten, že vy ste v klietke ako prvý a potom tam pustia toho leva. Hej? Že ten lev vníma to tak, že vy ste tam doma a on je u vás na návšteve. Hej? A preto on si nedovolí. On hovorí, že keby to bolo kedykoľvek opačne, že najprv tam pustia šelmu a on tam potom príde a vraví, že by mu nepomohlo nič. Že by tá šelma roztrhala. Hej? Že tá šelma má pred ním rešpekt, lebo on je tam doma a on je tam vlastne, on tam prišiel už do prostredia, kde už on je. Hej? A presne toto isté platilo aj v tomto prípade, že kňazi a tí predstavitelia, oni tam boli doma, že to bolo na nádvorí chrámu. A Kristus tam bol cudzí. Hej? A keď Kristus tam prišiel, hej, a ich poslal ťa preč, poslal ich spôsobom, ktorému sa nedal odporovať, hej, a napriek tomu, že oni s kľudom mohli povedať, ako, čo ty nám to tu rozkazuješ, my sme tu doma, ty do ťa to vypadni, hej, nemali odvahu zaprotestovať, ale odtiaľ odišli okamžite. Hej? Kňazi a leviti títo podporovali, lebo tí z toho mali užitok. Zase ekonomický prospech z toho mali a teda hej, to podporovali. Napriek tomu, že to bolo veľmi, veľmi nesprávne. Skúsim nejaké také negatívne príklady agresivity z histórie nášho slovenského národa. Nieraz som rozmýšľal nad tým, ako sa mohlo stať to, že komunisti sa dostali k moci. Viete, akože my sme boli slovenský štát, hej, od roku 1939 do 1945. sme boli slovenský štát, kde drvivá väčšina obyvateľov, veľmi jednoznačná drvivá väčšina boli kresťania, hej, väčšina štatisticky tak ako dneska zhruba katolíci, hej, v podstate menej evanjelikov a pár nejakých tých ostatných protestantov a pár ľudí bolo takých, čo boli ateisti. Hej. Ako sa mohlo stať to, že a ešte prezident bol biskup? Hej. Ako sa mohlo stať to, že nakoniec moc a ovládať celý národ ovládali komunisti? Viete, akože to je proti všetkej sedliackej logike. Takže zo školy to vieme, zo školských dejín, histórie nás učili, ako sa tie jednotlivé kroky zomleli, že sa to nakoniec stalo, ale viete, akože principiálne, ako sa môže stať to, že nakoniec pár ľudí, ktorí sú neznabohovia, sú proti všetkému, čo je kresťanské, hej, nakoniec sa dostali k moci v národe, ktorý bol celý kresťanský, s filozofiou, ktorá bola celá protikresťanská. Hej, viete, akože to je na hlavu postavené. Hej, a stalo sa to. Hej. Ja čo som počul od starých ľudí, keď sa treba združstevňovalo a brali do družstva veci, hej, že aký nátlak sa vyvíjal na ľudí. Jeden môj bývalý kolega v Tesle, on učil marx-leninizmus a na to nadával, až sa hory zelenali. Hej. A to z toho dôvodu, že jeho otec, on to tak mi vykladal, že jeho otec prišiel z Dolniakov na Liptov hore ako chudobný človek, nemal absolútne nič. Hej. To, čo mal na sebe oblečené a v batôžku mal nejaké 4 veci svoje osobné, ako mladý chlapec. Hej? A potom na Liptove drel celý život ako mula a na staré kolená, keď už bol starý človek, tak mal 5 kráv a mal nejaké role. Hej? A v tom čase začínal vlastne komunizmus a združstevňovanie, tak povedal, že on je veľký kulak, všetko mu to zobrali. Hej? A ten zomrel vlastne zakrátko na to, on to nevydržal, hej? Zomrel na to a nadával na komunistov, až sa hory zelenali 4 krát. Hej? Lebo viete, akože on nič nemal. On prišiel s holými rukami, celý život drel ako otrok, hej, a nakoniec na konci života sa k čomu si dopracoval a oni povedali jednoducho, že to on ako rekulák, on vykoristil druhých ľudí a mu to zobrali. Hej, tak on nadával, až na menej neprišiel.
Hej. No oni vyvíjali nátlak, hej, vyvíjali nátlak na ľudí a z celej východnej, čo ja viem, lebo to bolo z východnej, tak viem, že z celej východnej jeden jediný človek, ktorý nepodpísal role a majetok nedal do družstva, bol starý Ujo Ruman, hej, ktorý, ak ste tak, ktorý poznali, starý Ujo Ruman zomrel pred niekoľkými rokmi, dožil sa 86 rokov, do 85-ky ruku, keď ste mu podali, tak ste mali pocit, že ste dali ruku do sveráku. Hej, vládal ako... To ja toľko nevládzem teraz, ako on vtedy vládal. Hej, raz som išiel som k tým na návštevu a on mal celý život, mal vždycky voly. Hej. No a v tom čase už na konci mal iba jedného vola kravu a viezol drevo, normálne stromy. Hej, bol, on mal urbár, les, on mal abadej. Hej, tak to viezol domov na zimu, aby mali čím kúriť. No a išiel s tým volom a kravou a to mal naložené na voze a väčšiu časť ťahal po ceste po zemi. A ja mu hovorím, počúvaj, no kto ti to nakladal v tom lese? Že nikto, že sám. Tak vtedy mal 85 rokov. A ja mu tak mi nepovedal takto hlúpo, že 85-ročný chlap, ako naložíš stromy, normálne naložíš, čo som dnešný? A on, že sám. A to ty mi neveríš. A ako tak... Neverím. Ako môže ten chlap naložiť? No pákami, nie? Tak to, na čo máš páky, nie? No ale tak, viete, akože normálne stromy, takéto hrubé stromy, viete, ako naložil návoz, 85-ročný človek. Hej, tak môj otec má 86, je rád, že chodí, no ale tak určite by toto neurobil. Hej. On sa celý život namáhal, fyzicky sa celý život namáhal, sa udržiaval v takej kondícii. A to bol jediný, on mi tiež, čo si kedysi vyprával o tom, keď sa znárodňovalo, že ako to vlastne prebiehalo. Hej. Čiže ako sa, viete, akože, ako sa mohlo stať to, že veď to je predsa nenormálne. Hej. A stalo sa to. Hej. Lebo tých pár ľudí, ktorí boli, tak v podstate boli veľmi agresívni, hej, vyhrážali sa, hej, ľuďom brali na silu, stíhali ich potom kadiako, hej, a robili napriek a robili veľké problémy. Hej. A oni napriek tomu, že vlastne celý národ zmýšľal úplne inak, hej, napriek tomu sa tá myšlienka nakoniec uchytila a presadila v tom národe. Hej. Že tie ľudia boli, lebo to bolo vlastne kradnutie. Hej. To nie je biblicky správne, hej, zobrať niekomu majetok. Hej. Jednoducho, biblicky sa to nikdy nedá nejako obájať, bola to v podstate krádež. Hej, ale tí ľudia boli natoľko presvedčení o pravde svojej a boli natoľko agresívni v presadzovaní tej svojej pravdy, že sa im to nakoniec podarilo. Hej, a že nakoniec vlastne národu, ktorý bol celý ateisti, veriaci, šéfovalo pár ľudí, ktorí boli ateisti, ktorí neverili v Pána Boha. Aj to boli mnohokrát ešte takí prezlečení veriaci ľudia. Hej, a presadzovali myšlienky, ktoré boli vlastne proti vlastnej viere. Hej, a ujalo sa to. Hej. Niečo podobného, Hitler sa dostal k moci napriek väčšine, ktorá s jeho názormi nesúhlasila, no nakoniec sa pridala. Čítal som jednu psychologickú knihu o mlčiacej väčšine. Hej. Tam bolo hovorené o mlčiacej väčšine, že v podstate väčšina nikdy nesúhlasí s tým, čo sa v spoločnosti deje, hej, ale sú obvykle ticho. Nemajú odvahu sa postaviť proti, sú ticho a tak nakoniec vždycky tá menšina vyhrá a spraví si vlastne po svojom. Hej. A v tej knihe tam autor spomínal v súvislosti s Hitlerom to, že jeden z prvých ľudí, ktorý bol popravený v plynovej komore v Nemecku ešte vtedy, bol jeden generál letectva, ktorý za prvej svetovej vojny bojoval za Nemecko. A ja už keď Nemci potom prehrávali, tak on sám teda veľ, že sa ide do útoku, sám sadol do lietadla ešte bombardovať. Hej. A pri jednom takom bombardovaní, keď už sa začal vracať naspäť, tak ho vtedy zostrelili. Hej. Podarilo sa mu ešte pristať, tak nejako, že lietadlo sa zničilo desi v nejakej oráčine. Hej. A jemu pritom odtrhlo, a teraz už nepovedám presne, či jednu alebo obidve nohy. Ale to nakoniec prežil. Hej. No a po prvej svetovej vojne, potom sa vrátil do Nemecka, po prvej svetovej vojne dostával metálov za taký hrdina, že on teda sa obetoval samotný, ako to bol najvyšší nejaký veliteľ letectva, hej, a že sa obetoval a oslavovali ho, veľký bol šéf z neho. Hej, a potom, keď sa Hitler dostal k moci, tak jeho filozofia bola úplne iná. On povedal, že takíto ľudia, čo spoločnosť ako sa musí o nich starať, akože sú príťažou a takýchto treba likvidovať. A on bol teda jeden z prvých ľudí, ktorý bol popravený v plynovej komore.
A nakoniec sa toto vlastne dozvedeli v Nemecku, ľudia sa to bežne, sa to potom vedelo. A ľudia na to nič nepovedali. Boli ticho. Hej. A nakoniec sa ten taký zverský režim, hej, ak si, čo si čítali podrobnejšie o druhej svetovej vojne, o koncentráku a podobne, sa nakoniec dostal k moci a vlastne hej, robil, čo robil. Hej. A to zase len tým, že tí ľudia boli veľmi agresívni hej, v presadzovaní tej nenormálnej ideológie. Hej, boli veľmi aktívni, boli veľmi agilní, boli veľmi činní, boli veľmi ako, hej, taký, akože nezastavili sa pred ničím. A jednoducho pred 3 alebo 4 rokmi som videl prvýkrát v televízii pochod homosexuálov vo Viedni. Hej, bola to veľká manifestácia, pochodovalo sa hej, za práva. Ak si pozriete noviny a časopisy, ktoré vyšli v čase zmeny režimu, hej, tak novinári, vlastne odchovanci komunistického režimu, hej, vtedy všetci úplne, hej, všetci sa vyjadrovali voči homosexualite negatívne. Hej. Dnes, keď si pozriete hociaké časopisy, články, noviny o tom, na túto tému, tak dnes je to presne opačne, že drvivá väčšina úplne jednoznačne bude to zastávať takýto spôsob života. Hej. A to len tým, že títo ľudia každú príležitosť využijú na to, aby bojovali za svoje práva, aby sa súdili, aby písali články, a oni sú schopní nakoniec prevalcovať celú spoločnosť, že to je ako normálny spôsob života, čo má kto proti tomu, akože, hej. Že keď to bude takto pokračovať ďalej, tak napriek tomu, že tu je také vysoké percento katolíkov, aj u nás na Slovensku to prejde. Hej, lebo Európska únia na to tlačí v podstate stále. Viac alebo menej s nejakými väčšími, menšími prestávkami hej, a nakoniec, aj ak tí ľudia budú dostatočne vytrvali, tak v podstate sú schopní aj takúto vec presadiť ako zákonnú, akože je to normálne. Toto sú pre mňa príklady takého negatívneho, agresívneho správania. Hej? Že ľudia sú presvedčení o svojej veci, hej? Sú presvedčení o svojej veci a sú ochotní do toho veľa investovať, byť veľmi aktívni, byť veľmi agilní, byť veľmi činní, byť neunavní a nakoniec sa im podarí vlastne to negatívne presadiť. Skúste im povedať nejaké také príklady pozitívnej agresivity. Nenapadá vás niečo? Áno, môže byť s chudom. No. Dobre, skúsme, čo by sme my mohli, kde by sme my mohli byť svetoagresívni? Hej? Akože byť taký veľmi agilný, aktívny, nebáť sa. Možno, že to nemusia až také veľmi nejaké veľké veci. Trebárs? Áno. Takto, spýtam sa vás trebárs takúto vec, že kedykoľvek idete jesť, vždy sa pomodlíte doma. Vždy. Predpokladám, akože nemáte, nerozmýšľate nad tým, akože, či sa mám pomodliť, či sa nemám. Keď v robote idete jesť, v jedálni, z času na čas. Aj tam sa tak automaticky pomodlíte? V duchu? V duchu a v pravde, čo? Aj zavrieš oči. Aj zavrieš oči, nie? Ja som o to oči povedal, že čo ti je? Moja manželka, keď začala robiť v robote, kde robí teraz, bola tam asi druhý alebo tretí krát na obede a keď išla už odtiaľ z jedálne, tak sem tam dakedy, lebo malokedy sa dá tam normálne nájsť,
tak sa jej nejaké kolegyne pýtali, pani Jandruška, vy ste veriaca? Že prečo? No tak sa nám zdalo, že ste sa modlili pred jedlom. No že ja sa modlím. Moja mamina je taký veľce zhovorčivý človek, ona strašne rada sa vypráva s ľuďmi. Aj, tak oni za chvíľu vedeli, že ona je adventistka. Aj riaditeľ, robí sekretárko riaditeľovi matematického ústavu, tak s ním ako debatovalo o kade čomuž. A jemu prednedávno mu sobota strašne ležala v žalúdku a vždycky píše, pani Duško, ale co sobotu, to, aj, no, aj x debat mali kadejakých. Pýtal sa minulý jedných mládežníkov takto, že mládežníci, že či sa tiež takto pomodli, keď idú spolu desi na pizzu. No že vieš čo, že minulé sme boli v reštike a boli sme na pici a že taká partia bola, že teda išli jesť, no tak čo, majme sa pomodliť, nebudeme. No tak váhali a potom nakoniec volal, kto zaujíval, čo, tak sa pomodlíme, nie? Tak sa postavili k toho stolu a zložili ruku a išli sa modliť, nie? A čašník išiel akurát okolo a keď zbalili sa modlia, zastavil stácko, počkal sa do modlia, keď povedali oni amen, on povedal amen a pokračoval ďalej. že zrejme to bol tiež nejaký veriaci človek, hej, ale... sa mi ľúbili tí mládežníci, že ako nemali problém, hej. Viete, akože ľudia s tým negatívnym, oni vedia byť veľmi aktívni, veľmi vedia byť taký agresívny, hej, a vedia to zlo ako pretláčať natoľko, až sa nakoniec podarí im ho pretlačiť do ľudskej spoločnosti. Hej, a my v dobrom, hej, viete, akože budeme sa ako, tak ako tam ste voľa kto povedali, akože v duchu sa pomodlíme. Tak katolíci, keď sa ide pomodlia, tak sa prežehná. Hej? A tam je to už viditeľný úkon, hej? Ktorého väčšinou sa vždy ľudia zrieknú. Ja som nevidel, že na verejnosti sa k toho, kde si modliť nejakého katolíka. Hej? My nerobíme takéto nejaké... Hej? Ale neviem, prečo by sme mali mať problém nejako? Treba si zložiť ruky a normálne v krátkosti poďakovať Pánu Bohu za to. Prečo? Hej. Tak bežne doma to robíme a keď ideme desi mimo vonku sa, a mali by sme sa pomodliť, tak tuto v zbore sa nemáme problém pomodliť. Hej. A keď je treba z pohreb, a koľkokrát som chcel po niekto, aby som ja tam aj nekázal, pomaly aj spieval, aj modlil sa, ešte aj tú truhlu pomaly do zeme položil, a idete za niekým z cirkvi a poviete zo zboru, že aby bol ochotný sa, či si ochotný sa pomodliť, budú na začiatku povedať, vieš čo, ja radšej nie. Tak keď nemám problém sa doma pomodliť v zbore, aký je problém sa pomodliť vonku? V čom je problém? Hej? Keď ľudia trebávajú, keď je vulgárne výrazy, zvyknem na to zareagovať, alebo sme ticho? Pre istotu, aby nám nevynadali ešte. Hej? Hej? Že určite môžeme vyvolať takýmto postojom aj presne opačnú reakciu, akú očakávame. Hej. Ja som raz vo východnej šiel k jedným našim Romom na návštevu a on je bol doma, s ním som potreboval jednu vec vybaviť a jeho žena mi vraj, že vieš čo, tuto ako v susednej ulici tam sa komu si pokazil auto, to tam opravujú. Tak som išiel do tej vedľajšej ulici na dedine, a tam staré auto nejaké a zo 6 chlapov okolo toho, jeden ležal pod autom, nadával, až sa hory zelenali, hej, a tí tam stáli okolo toho a mudrovali nad autom, lebo auto nešlo. Ja som na chvíľu stál a on hrešil, tak mu hovorím, počúvajte, nemôžete byť ako sa vyjadrovať slušnejšie. To, čo má znamená to, ako sa to vyjadrujete, co nebyte? A taký chlap, ktorý mal mať, ja som mal menej čo si rokov, ako mám teraz, nie, a on bol na mňa starší. Tak sa osopil na mňa, ešte mi nabrízgal. Hej. A ja mám veľkú výhodu v tom, že poviem, že ja som farár, nie? Tak mu hovorím, počúvajte, ja vám to hovorím preto, lebo ja som kazateľ adventista, som farár. A ja strašne rád počujem, keď niekto uráža Pána Boha. A pamätajte si, že Pán Boh vás bude brať za toto na zodpovednosť a vás bude byť, že nebudete veď čiste. Hej? On začal ešte viacej nadávať. Hej? On si myslel, že ja si robím žarty, veď, ako, že sa vyťahujem, že som farár. A ten, ani nie ten náš brat, ale ten druhý človek ma zrejme poznal a vraví, že hej, to je farár, adventista, prestaň, ako to rozprávaš, hej? A on sa, až potom sa on zháčil, potom sme sa chvíľu rozprávali a potom sa ospravedlnil nakoniec, hej, že viete, že hej, nemal by som takto rozprávať, hej? Lebo takto, všetci sú buď katolíci, alebo evanjelici vo východnej, nie? Tak mu hovorím, počúvate, vy ste tiež chodí, ste kresťania, chodíte do kostola, ako to vás kostola toto učia. To vám nehovorí, akože, hej, no bol to taká bojová debata, hej, ale
Viete, akože, že ľudia mnohokrát sa vulgárne vyjadrujú, správajú sa, a my sme ticho. Hej, ako ani nepípneme. Hej. Že ľudia s tým zlým vedia byť veľmi taký agresívny, veľmi agilný, veľmi priebojný, hej, vedia urobiť maximum preto, aby to zlo... Hej, keď dakedy počúvate ľudí, a ja ešte za mojich čas, keď som bol chalanisko a som počúval mojich kamarátov, tak som mal pocit, ako v pondelok, keď sa stretli, že rozprávali, čo najhoršie sa vyviedlo za ten víkend. Hej, a to sa rozprávalo iba o tom, že čím väčšie zlo, tým lepšie. Hej. To ja som mal pocit, ako že sa tí ľudia chvália tým, že čím vulgárnejšie, tým čím horšie, tým lepšie. Toto bolo ako, hej, no, kto koľko vypil, za akými babami boli a tak ďalej, to o tomto sa rozprávalo celý čas. Hej. To bolo ako strašne hlboko umné reči. Toto spomínam z toho dôvodu, že George Knight knihe spomína to, že prví adventisti boli oveľa priebojnejší, boli oveľa aktívnejší, oveľa skôr ľuďom povedali. Nebáli sa povedať ľuďom aj o druhom príchode Pána Ježiša Krista. Aj o tom, že Pán Boh bude brať ľudí na zodpovednosť, že budú súdení. Povedali ste vy vôbec niekedy v živote človeku, keď koná zlo, že Pán Boh ho bude brať na zodpovednosť za to, že bude za to súdený? Hej, my nemáme odvahu ľuďom povedať, lebo za čo nás budú považovať? Či sme ako normálni, alebo čo? Ale budú nakoniec tí ľudia súdení? Budú. A my nemáme odvahu im o tom povedať. Takto, viete, akože takéto kadejaké predsudky my máme, ktoré niekedy môžu byť pravdivé, niekedy môžu byť opodstatnené, niekedy nemusia byť. Hej? Niekedy... A niekedy to môžu brať, ale tí ľudia naozaj budú braní na súd, na zodpovednosť za to. A oni nám raz povedia, ako viete čo, vy ste o tom vedeli, vy ste nám nič nepovedali. Ako, takto, kedysi sa oveľa častejšie a viac hovorilo o druhom príchode Ježiša Krista, že Kristus príde. Ja mám taký pocit, že aj my adventisti už ani medzi sebou nehovoríme, nie to ešte na verejnosti, o druhom príchode, tak ako sa kedysi vyprávalo. Hej? Mám pocit, že podstatne menej sa hovorí o druhom príchode Ježiša Krista. Že aj my ako keby, hej, veríme, že Kristus príde, ale tak no, aby sme to neprehnali radšej, tak radšej o to nevyprávame vôbec. Určite. To ľudové príslovie, čo hovorí, že viete, kde začína chyba? A to platí aj v tomto prípade, aj, určite. Iné témy sa prebierajú. Takže viete si ešte predstaviť nejakú takú oblasť, kde by sme mohli byť svetoagresívni? Podstata veci, ktorú som chcel vlastne zdôrazniť, je to, že ľudia s tým negatívnym vedia byť naozaj veľmi dobrí misionári. Hej? Až sa im podarí vlastne to zlo presadiť v ľudskej spoločnosti. A my s dobrými vecami máme byť problém takí misionári. Máme problém. Hej? Dal by nám Pán Boh viacej nejakej odvahy, elánu, chuti k tomu, aby sme sa nebáli povedať, aby sme sa nebáli ľuďom povedať aj o takých veciach, ako je súd, že bude braný človek naozaj na zodpovednosť. Áno, určite. Áno, určite. Áno. Ale... Áno, áno. Spomenul som, že aj na začiatku, aj na konci jeho služby sa dvakrát takto zachoval Pán Ježiš vlastne. Hej? A na začiatku, aj na konci urobil presne to isté. Ale akože
Dal by nám Pán Boh viacej nejakej takej energie, elánu, odvahy, aby sme sa nebáli ľuďom povedať, nebáli ľuďom svedčiť, nebáli ľuďom povedať to, že naozaj my vyznávame nejaké iné hodnoty, vyznávame iné zásady, sme za nejaké iné princípy a povedať to ľuďom. Hej, ľudia sa so zlom nemajú problém chváliť a chvália sa. Hej, chvália sa, naozaj sa chvália a my s úplne inými hodnoty. Máme jednoducho vyznávame iné hodnoty a treba povedať. Netreba sa báť. Nech nám na Pán Boh viacej k tomu nejaké odvahy, elánu, aj taktnosti, aj súdnosti, aby sme vedeli, za akých okolností, akú nejakú cestu voliť na to, aby sme to, čo poznáme, čo je správne a čo je aplikovateľné pre tých ľudí, aby sme to tým ľuďom povedali. Amen.